Sú síce zdravotne znevýhodnení, no mnohí z nich sú takí zruční remeselníci, že sa uplatnia aj v zahraničí. Hovoríme o žiakoch špeciálnych škôl. Tento týždeň na týchto školách po celom Slovensku prebiehajú záverečné skúšky. S kamerou sme sa preto boli pozrieť na spojenej škole internátnej v Snine. Na spojenej škole internátnej je dokopy 12 učebných odborov. Tento rok končia murári, krajčírky a cukrári. Chcel by som niekde pracovať, niekde kuchyne, ako pomocný kuchár, keby sa dalo. Možno niečo aj zahraničí, o niečo rozmýšľam. Veľa našich detí sa uplatní hlavne v zahraničí. Ak sa neuchytia v odbore, ktorom vyštudovali, uchytia sa aj v iných odboroch, pretože počas štúdia na tejto škole získajú pracovné zručnosti, ako je pravidelná práca, dĺžka pracovného dňa. Spojená škola internátna v Snine pripravuje mládež so zdravotným postihnutím na výkon robotníckych povolaní. Mnohí zamestnávatelia sa boja zobrať naše deti na prax. Aj keď niekedy si myslím, že sú zručnejší a šikovnejší ako deti z bežných škôl. Absolventi tejto školy získajú riadny výučný list, čiže majú riadne možnosti na trhu práce ako ostatní absolventi. Každý rok ukončí štúdium na špeciálnych školách čoraz menej žiakov. Trend je taký, že veľa detí začne, napríklad aj 50 a skončí 11. Veľa detí nedokáže ukončiť odborné učilište, ale nie preto, že by nemali na to, ale kvôli rodinným, sociálnym pomerom. Príčinou toho odchodu u dievčat je skoré otehotnenie a u chlapcov drobná trestná činnosť. Na záverečné skúšky však žiaci neprídu aj z iných dôvodov. Ďalšou takou kuriozitou je, že nám dnes prišiel jeden žiak na záverečné učňovské skúšky z dôvodu, že minulý týždeň nastúpil do práce, tak jeho babička prišla oznámiť, že on skúšky robiť nebude. Čo je veľká škoda, keďže výučný list by mal na celý život. Tí, ktorí na záverečné skúšky prišli, majú šancu riadne sa zamestnať. V našich odborných učilištiach, zvlášť v našom kraji, v Banskobystrickom kraji, Košickom kraji, je veľa rómskych detí. Problém je v tom, že častokrát počúvame v médiách zo strany tretieho sektora alebo mimovládnych organizácií, že deti absolventi špeciálnych základných škôl nemajú možnosť ďalšieho profesijného vývinu, čo teda nie je pravda. Podľa predsedničky združenia je sieť odborných učilišť na Slovensku široká a do praxe z nich odchádzajú kvalifikovaní remeselníci. Zo Sniny Katarína Kleknerová, Televízia JOJ.